Dobrý deň, dámy a pánovi, a dneska si zase zahráme Find the Auras. Dobre. Takže dneska si to znova zahráme a asi by som sa mohol pozrieť po tej Find Aure. Ináč všimol som si túto ešte VIP aure. Dobre, niekto tu má mýtickú. Nemusí to s mnou chodiť. Dobre. Hop, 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 hop. Ne! Mi fakt musel teraz za niečo stať. Tak nič, tak idem ešte raz tam, pretože si myslím, že tam by mohla byť. Čo? To fakt? Čo? Ja mám nájsť asi nejaký pickaxe. Sorry, tak ale tam bude asi nejaká godly aura. Idem skúsiť ešte ísť sem. Tam ne. Tady to. Alebo ne, idem radšej znova táde. Pretože tam by malo byť niečo. Hop, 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 hop. No a máme ju. Dobre, teraz sa pozrieme, kde je Leaves. Aha, Leaves. Under a tree. Dobre. Pod ktorým? No tak ja idem teda ešte takto. Level 50 aura. Ancient aura. Super. Mega aury. Tíjo. Tu hore sú samé legendary. No dobre, Pantien aura, tá je kaman. Come on. Vidíte to tam tiež? To už sme v pár videách videli. OK. Aha. Ghost aura. OK. Tak ja idem teda naspäť do vesmíru, lebo som o ňom tam niečo ešte počul. Teda videl som tam ešte niečo. Si pamätáte, že bola tam skrytá aura pod mapou. No a nezobrali sme tam úplne všetky. Tade to.
Ale fakt. Akože ani nespravím prvý skok a rovno zomrem. To fakt nie je normálne. Fú. Fú. Som taký... Jo. Skoro som sa prepadol nižšie. Ancient Power. Je mýtická, ale túto už nič, fakt? Dobre, tak asi hen tam budem musieť preskakať ten parkour. Čo bude dosť náročné. Dobre. Dobre. Nedobré. Insane Aura. Super. A, toto je celé. Celá tá mapa, v ktorej hráme. Aha. No ale by sa hodilo nájsť nejakú godly. Hej, ja už mám Breza VIP, oni ma takto... Limited Auras? Ináč ešte tuto niečo je, že vraj. Môžete si všimnúť, tu sme boli aj v minulom dieli. Ale neprehľadali sme to tu úplne celé. Ďalšia Insane Aura. Dobre. Keď už to mám, tak už to mám, no. Ipi, ipi. Au, som sa tak zlakol. Jo, a prečo sa tam vraciam? Počkať, pozriem sa na tie Insane Aury. To je akože za 12 častí máme toľko to veľa, že už ani neviem, že kde je koniec. Dobre, kde je koniec? Dobre, toto je prvá Insane. Druhá Insane. Aha. A tretia Insane. Dobre. Je vidieť, že už veľa ľudí je často na elektrike. Nevadí. To je snad jasné. Keď už je aj Virtuality Aura. Jej Danenky! To fakt sa mi musí... To
to stať. Aha, dneska sa mi fakt darí hľadaním. Však ďalšia VIP tu je. Nuclear Midner. Set. Aura. Tam je ešte nejaký, ale idem to preskúmať sem hore. Super. Toto musí byť nejaká dobrá aura. Jej, Leaves aura, super. Tu sme potrebovali. Ale počkať, jak som mohol vedieť, že bude tu? Fireworks aura. On the Volcano Mountain. Takže musíme ísť do Volcano Mountain. The One aura. Počkať, že by to bolo niekde tam. Tam. A možno sem. Pôjdem aj sem. Toto není ona. Prejdem na vyšší stupeň, kde je menej lávy. Dobre, tá by mala byť aspoň epic. Dobre. No, ja už mám celkom veľa achievementov v tejto hre. OK. Ne. To není ona. Máme už len 13, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne, ne, ešte pre tú auru musím ísť. Ne, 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 rýchlo, rýchlo, rýchlo. Dobre ľudia, pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber. A pokiaľ sa vám nepáčilo, tak radšej nič. Tak čus!